Halleluja. Keď si počul, bratu, toto CDčko, bolo to urobené na Božiu slávu. Verím tomu, že keď si otvoril srdce na tom mieste, tam, kde sedíš, alebo nech si kdekoľvek, Boh ťa volá k sebe. Boh plače pre tvoj život. Vidí na tvoj život, že tvoj život je stratený. Preto, ako povedal Ježíš, keď sa zahľadil nad Izraelom, on povedal, ovce, ktoré sú stratené. A potom Ježíš zaplakal. Preto, brato a sestra, keď si počula toto CDčko, chcem ťa vyzvať k tomu, aby si odovzdal svoje srdce Ježišovi Kristovi. Chcem ti povedať, že náš Boh prišiel na túto zem. Trpel za naše hriechy, za naše nepravosti. A jeho život bol odovzdaný na kríži pre tvoj a môj. Preto, brato a sestra, Biblia hovorí, že každý, kto vyzná so svojím jazykom a so svojím srdcom, že Ježiš Kristus je Pán, ten bude spasený. Ježiš Kristus ťa volá k sebe. Ježiš Kristus chce ti odpustiť všetky tvoje hriechy v tvojom živote. Preto, keď si myslíš, že máš život a neprijal si Ježiša Krista, tvoj život je stratený. Nepoznám už lepší život, ako žiť s Pánom, s Ježišom Kristom. Ježiš Kristus, keď umieral na kríži, on povedal to jedno krásne slovo. On povedal, Bože, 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 odpustím, lebo oni nevedia, čo činia. Pozri sa, v tomto svete ľudia nevedia, čo činia. Všetci sa navzájom zabíjajú, preklinajú, nepoznajú slávu Božiu, ako hovorí Biblia, že Boh tohto sveta zatemnil ľuďom mysel, aby nevedeli slávu Božiu. Chcem ti povedal, brato a sestra, že Ježiš Kristus ťa volá práve teraz. Zamysli sa nad svojím životom. Keď si nevyznal a nepoznáš Ježiša Krista, práve Ježiš Kristus sa teraz pýta, či ho chceš prijať do svojho srdca za kráľa a spasiteľa. Práve teraz dávam výzvu pre tých ľudí, ktorí ešte nepoznajú Pána. Aj pre tých, ktorí aj odpadli od Pána. A keď si myslíš, že máš Boha, že tvoj Boh je na nejakom kríži, na nejakom obrázi, tak sa mýliš. Biblia hovorí, nebudeš mať iného Boha okrem mňa. A nebudeš si zobrazovať Boha okrem mňa. A preto, brato a sestra, keď chceš prijať toho života Pána Ježiša Krista do svojho života, opakuj po mne tieto slova a Ježiš pôjde do tvojho života. Povedz práve teraz tam, kde si. Nech stojíš, sedíš, alebo šofuješ auto, alebo nech si kdekoľvek a počuješ tieto slova, otvor svoje srdce a opakuj po mne tieto slova. Povedz po mne, povedz Ježiš, príď do mojho srdca, odpusť mi všetky moje hriechy, čo som konal v mojom živote. Dávam ti moje srdce do tvojich rúk. Prevezmi vládu nad mojim životom a vládni nado mnou. Ježiš, dotkni sa mňa a odpusť mi všetky moje hriechy. Diable, ja ťa odmietam v mene Ježiša Krista a vyznávam práve dnes, že Ježiš Kristus je môjim Pánom. Jemu budem slúžiť, jemu sa budem kláňať, jeho budem vzývať, lebo som počula, že Ježiš Kristus je živý.